Indiciumdajme. Hlasové ovládanie. Môže ovládať hlasovo nejaké zvieratko. Alebo manžela. To sa nevylučuje. Vieme, že showbiznis tam je. Showbiznis je tu. Je to moderátor? Nie. Mohol by to byť človek, ktorý sa hýbe trošku lepšie ako ostatní? Toto, keď som videl ten príchod, čo ti ja viem? Takže nebude to asi ani tanečník. Čo teda zostáva v tom showbiznise? Režiséri ešte nejaký zostali. Je to človek, ktorý máva svoju vlastnú stoličku? Má, áno. Incognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.